Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V štúdiu televízie Joj v Bratislave hosťuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME, a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie Joj a hosťujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. Čo sme naposledy domrvili? Ja som... Cítim neodolateľnú potrebu sa za niečo ospravedlniť. Tebe neviem, či pomôžem, ale za seba môžem. Asi v nejakom citovom rozrušení som tu minulý týždeň doplietol funkciu podpredsedu vlády so splnomocnencom vlády a vraj som Petra Kotlára označil za podpredsedu vlády. Ten dôvod nebol taký, že by som to nevedel rozlíšiť alebo že by som nevedel, akú funkciu v skutočnosti Peter Kotlár má. Naozaj som sa asi v nejakom pohnutí doplietol alebo zatúlal sa v myšlienkach, takže nie, Peter Kotlár samozrejme nie je podpredsedom vlády, je splnomocnencom pre vyšetrovanie manažmentu pandémie a tak ďalej. Čo sa týka teba, teraz som si nie istý, či som ťa vlastne upozorňoval, že keď si Andreja Danka poslal robiť vojenskú logistiku, tak sa mi ozval jeden známy, že tam práve, že... To si mi hovoril už. To už som sa ti stiažoval, že tak potom ti nemôžem poslúžiť ospravedlnením. Že medzi tankistami je predsa viac tých menej bystrých, aj keď to tiež teda neplatí univerzálne. Ale ja som potom dovysvetlil, že ja som si pod logistikou predstavoval človeka, ktorý vydáva kanály v sklade. Už som si spomenul. Toto sme prvo... Ja som inak zachytil, keď si Petra Kotlára povýšil, ale dúfal som, že sa nám to prepečie, že si to nikto nevšimne. Aha, čiže je to tvoja chyba, že ty si aj zachytil a neupozornil. Môžem sa ospravedlniť, áno, že som ťa neupozornil hneď za jazdy. Dobre, tak to by sme mali obaja, sme si odškrtli a môžeme... Uľavili sme svojmu svedomiu a môžeme si ho ísť opäť pekne začierniť. Môžeme. Prvá príležitosť je, sa asi ponúka, lebo sa o tom asi písalo najviac, hoci sme mali celkom nabitý týždeň. Takže budeme mať o čom. Je asi schválenie toho tzv. Lex Attentat. My sme o ňom utrúsili pár slov už minule. Oni v ňom niečo zmenili, niečo vyškrtli, niečo opravili, ale tie najdôležitejšie veci platia. To znamená, že tam dochádza ku všelijakému viac či menej legitímnemu obmedzeniu občianskych práv a slobôd. A je tam aj tá renta a ochránka pre bývalých predsedov vlád a predsedov parlamentov, čo v skutočnosti znamená, že je to ušité na mieru pre Roberta Fica. A musím si tu hneď z kraja, teraz vlastne neviem, či prihriať polievočku alebo nasypať popol na hlavu, lebo keď sme sa tu o tom rozprávali, ja som vravel, že podľa mňa je to napísané tak sprosto a negramotne, že nárok na tú rentu nebude mať nikto, pretože naozaj nikto nestrávil žiadne celé volebné obdobie, či už vo funkcii predsedu parlamentu alebo predsedu vlády, nehovoriac o tom, aby boli dve. A oni mi asi dali za pravdu a opravili to v tom texte tak, že nežiadajú sa teraz plné dve funkčné obdobia, teda aby v tej funkcii strávili celé dve volebné neskrátené obdobia parlamentu, ale aby boli v danej funkcii dvojnásobok funkčného obdobia prezidenta, čiže v preklade aspoň 10 rokov, čo naozaj myslím si, že sedí naozaj doslova len na Roberta Fica a ešte asi dlhé roky to tak aj bude. Čo toto... Spomínaš ty, ako som ťa zahriakol, že nehovor to na hlas? Spomínam, dokonca som zachytil, ja toto berem ako vtip, však v poriadku, tiež som si to tak v duchu vravel, ale niekto mi povedal, že sú ľudia, ktorým to prekáža tak akože naozaj, že mal som mlčať, lebo sa mi zdá v tomto prípade, že som bol asi naozaj jediný, kto si to všimol, že to je proste napísané zle. A možno, že na tomto mieste to aj môžem skúsiť vysvetliť, no nie je naozaj úlohou novinárov, aby či už rozprávaním alebo mlčaním dosahovali nejaké partikulárne politické ciele v prospech tej alebo neprospech tej alebo inej osoby. V tomto proste moje novinárske svedomie velí jednoznačne, že keď takúto vec vidím, tak jednoducho o nej musím rozprávať a informovať jednak verejnosť, no a jednak potom samozrejme teda aj tých politikov. Niekedy to má také dôsledky, že to opravia v zmysle, aby Robert Fico sa svojej renty a ochranky dočkal. Teda až jedného dňa napríklad nebude vo funkcii.
Ja s tým nemám inak najmenší problém, aby tú rentu dostal buď on, alebo ktokoľvek iný v podobnej pozícii. Akože principiálny problém s tým nemám, fiškálny problém to teda nie je už vôbec. Spôsob, akým to urobili, je nádherne papalášsky. Ja ho dokonca veľmi čítam v súlade s tým, čo si ja pracovne nazývam, že počiatky budovania kultu osobnosti Roberta Fica, že urobme špeciálny zákon, ktorý je o jeho osobnom sociálnom zabezpečení. V tomto zmysle sa mi to páči. Je to dobre čitateľné. Čiže OK. Len teda mohla byť sranda, keby museli ten zákon opravovať hneď potom, ako ho schválili. Čiže stačilo si... Nemusel si o tom mlčať na veky. Stačilo týždeň. V podstate musel, vieš, no tak by to opravili potom, čiže ak by si chcel, aby to nebolo naplnené, tak by si musel mlčať na veky, respektíve aspoň dovtedy, kým nepríde nejaká iná garnitúra, ktorá ten zákon napríklad zruší. Pretože veľa sa rozpráva o tom, že až príde nejaká iná vláda, tak a ona skôr či neskôr príde, teraz sa myslí Robertovi Ficovi, nie je naklonená, že ten zákon ako jednu z prvých vecí zruší, respektíve túto časť toho zákona, čo si aj viem predstaviť. Akurát tu vo mne vždycky sa mi v úšku ozve taký ten ústavnoprávny hlások, ktorý ma upozorňuje na to, že je problematické odňať niekomu nejakú dávku alebo proste niečo, čo ti bolo plne v súlade so zákonom priznané. Ja som si nie istý, či aj tu na by to platilo a či by napríklad Robert Fico, keby mu to zákonom zrušili a prestali vyplácať, či by sa domáhal, či by mal, vieš, toľko tej drzosti a absencie hanby, že by sa toho ešte domáhal na súde, že ja tu chcem mať svoj poslanecký plat. Ale mali sme také prípady, neviem, či si pamätáš, relatívne nedávno Matovičová vláda, respektíve potom Hegerová, sa snažila nejakým spôsobom obmedziť dôchodky pre, oni to nazývali, že eštebákov, alebo ľudí, čo pracovali pre komunistický režim, a ústavný súd im povedal, že nie, priatelia, a ten zákon prešiel a tak ďalej, ale ústavný súd povedal, že nie, čo sa raz priznalo, to je veľmi problematické osekávať a rušiť. Tiež to tak vidím, ale keby, tak je to aspoň ďalšia dobrá motivácia pre Roberta Fica, aby tu za jeho života nevládol už nikdy nikto, kto by mu nebol veľmi priaznivo naklonený. Veď o tom sa budeme rozprávať vo viacerých rovinách, asi ešte aj dokonca priamo dnes. No k tomu Lex Attentát ešte mne sa tam žiada povedať, on prešiel, ak si dobre pamätám, presne 79 hlasmi, to znamená len hlasmi koaličnej väčšiny, na čom sa ukazuje, že on je naozaj pokračovaním toho všetkého, čo doteraz vláda vykonáva, to znamená vstýčiť ostatným prostredník, povedať, my si robíme, ako my chceme, a dívajte sa a môžete hádať, ako ďaleko sa nám chce zájsť. V tejto chvíli sa nám chce zájsť práve takto ďaleko, ale vy môžete akurát mlčať. Vieš, že tam nebol žiaden prejav alebo ambícia, čo pre mňa napríklad by bolo dôležité, že ak to prejde, a teraz ja som to tu hovoril, že ja v plnej miere v tomto dôverujem svojim zástupcom v parlamente, že sa za moje občianske práva pobijú, že ak to prejde 137 hlasmi, tak som ochotný veriť tomu, že to je naozaj bezproblémový obsah, poprvé a po druhé, že to slúži aj ako, ospravedlňujem sa za to slovo, ale sa to tu pýta, ako nejaký krok k tomu zmiereniu. To znamená k snahe hľadať spoločný pôdorys, akúkoľvek spoločný hlas, ale nie, aj tu sa ukázalo, lebo to záležalo od vôle koalície. Vieš, ona to predkladala, ona zo začiatku trochu ústami Roberta Kaliňáka aj tvrdila, že to je bezproblémové a že má ambíciu, aby to prešlo konsenzom v parlamente, alebo takmer konsenzom. Čiže záležalo len od nich. Oni si mohli sadnúť s opozíciou, že čo všetko vám tam prekáže. Opozícia by to vyškrtala z 89%. Koalícia by povedala, že no dobre, ale toto ste trochu zle pochopili, toto preformulujeme a tak podobne. Zostalo by z toho trebárs nech 37% z toho pôvodného návrhu, ale ten by prešiel aspoň 150. A dobre, možno nejaké ďalšie veci by si potom koalícia pretlačila na drzovku, ale o niečo neskôr trebárs. Ale aspoň ten základ by tam bol, že niečo prešlo konsenzom. Nie, koalícia ukázala, že ona proste o to nemá najmenší záujem, čo pre mňa je nejaké
politické stanovisko. Ja si tiež myslím, že to je úplne otvorený politický signál alebo politické posolstvo, že my sa s vami nebudeme baviť. Áno, ja to tu trpezlivo vysvetľujem, že diktatúra väčšiny nie je demokracia, aj keď sa v nej rozhoduje väčšinovo. A to je systém, ktorý momentálne zavádzajú na Slovensku, čiže toto je úplne v súlade. Ja som stále všimol, že majú byť nejak obmedzené možnosti zhromaždení aj pri úrade vlády, parlamenta. Mne sa zdá, že toto bolo už v tom pôvodnom návrhu, lebo rovnako to bolo súčasťou toho, že aby sa nemohlo demonštrovať napríklad pred súkromnými obydliami nejakých osôb a tak ďalej. A áno, lebo to, že sa nesmie demonštrovať 50 metrov od parlamentu, to myslím, sme mali azda od vzniku republiky, aspoň ja si to tak pamätám, aj keď som bol napríklad spravodajca v parlamente, hej, že tie demonštrácie sa vždycky konali práve v takej vzdialenosti. Čo môže byť v niečom problematické napríklad pri zhromaždení na Hodžovom námestí, ktorý je vlastne v bezprostrednej blízkosti prezidentského paláca, že keby bol niekto zlomyselný, tak by to mohol rátať nejako, že by to obmedzil. Ale pre mňa to nie je nejaká ťažisková vec, veď nemusia byť demonstrácie priamo na Hodžovom námestí. Dá sa demonstrovať hoci kde inde. Hoci napríklad proti prezidentovi by sa to tam žiadalo a podľa mňa by to bolo legitímne, ale mne toto ako spánok úplne v princípe neničí. Ja v tomto zase, tak ako som dôveroval svojim zástupcom v parlamente, tak teraz dôverujem ústavnému súdu, na ktorom to určite skončí, pretože je tam naozaj viacero vecí, ktoré sú z ústavného hľadiska problematické, pretože je úplne legitímna otvorená otázka, či neobmedzujú niektoré občianske práva v miere väčšej, ako je nevyhnutná na zaistenie nejakých legitímnych bezpečnostných hľadísk. Čo ináč ďalšia téma, že v skutočnosti tento zákon z toho bezpečnostného hľadiska, on sa inak nevolá Lex Attentát, on sa volá zákon... Nerieši naozaj vôbec nič v skutočnosti. Ako nejaký Kuvik by povedal, že ale veď... Roberta Fica postrelili práve na nejakom verejnom zhromaždení, čo by som musel hneď oponovať, že v nejakej miere to platí, ale to, tá strelba na Roberta Fica z môjho pohľadu nie je prejavom žiadneho akože systémových problémov, ktoré by sme tu mali s verejnými zhromaždeniami. Toto je proste exces. Vieš, rovnako môžeš nájsť zastrelenie, ja neviem, nejakého občana v nejakom konkrétnom povolaní pri nejakej činnosti a povedať, že aha, tak teraz s tým musíme niečo robiť, lebo aha, pozrite sa, že údržbár strieľal, tak budeme teraz monitorovať údržbáru. Že tam sa ťažko hľadá nejaká príčinná súvislosť. My tu naozaj nemáme problém s verejnými zhromaždeniami, to poprvé. A po druhé... Chcem povedať, že to nebolo verejné zhromaždenie, to bolo nejaké výjazdové zasadanie vlády, nie? A on iba sa prišiel k svojim fanúšikom. To nebol, že protest. Ďakujem. Tam si to vlastne dopovedal za mňa, lebo toto som išiel povedať. A po druhé, tento zákon sa tohto typu ako keby zhromaždenia, alebo ako to nazvať, že 5 ľudí, alebo koľko ich tam bolo, 27, sa pristavili pred budovou, kde rokovala vláda. Tento zákon sa toho podľa mňa nejako netýka. A na to, aby napríklad predseda vlády nechodil si podávať ruky s hentými ľuďmi, tak na to nepotrebuješ zákon. To stačí, aby predseda vlády si s nimi nechodil podávať ruky. No to som sa povedal, že v tom prípade by ten zákon mal upravovať voľný pohyb politikov na verejnom priestranstve. Že iba na vôdzke, v rukách ochrankára a zákaz zúčastňovať sa, kde je viac ako 5 ľudí alebo niečo podobné. Ale to stačí obmedziť ústavných činiteľov, nemusíš celú republiku. Presne tak. Čo sa tam dá trochu nejako uznať za nejaké zvýšenie bezpečnosti, tak to sa naozaj týka len ani nie, že ústavných činiteľov, ale v skutočnosti politikov, lebo ústavní činiteľia samozrejme mali ochranku aj doteraz a polícia samozrejme mohla aj doteraz vždy podľa uváženia rozhodnúť, že nejaká konkrétna osoba ochranku potrebuje, tak teraz to rozšírili na predsedov parlamentných strán. Akurát mne sa nezdá, že by predsedovia parlamentných strán, osobitne teda tých opozičných, že by sa dožadovali niečoho,
vieš, že by sa cítili ohrození a volali by po pridelení ochranky. Ja som nič také nezachytil, čiže naozaj celý tento zákon je na ňom príznačné, že vôbec neslúži na to, na čo slúžiť mal a mohol. Teda mal, ako keby toto z názvu vyplýva na zvýšenie bezpečnosti, hoci ja som si nie istý, či sa to dá takýmito typmi zákonov robiť. Po druhé, na čo mohol slúžiť, je to nejaké politické zbližovanie alebo hľadanie nejakej elementárnej politickej pôdy alebo aspoň prejavu, že máme tú ambíciu a schopnosť dopracovať sa k niečomu, ako bolo napríklad to vyhlásenie parlamentné bezprostredne po atentáte, ak si pamätáš. Ja teda voči tomu obsahu mám 1000 námietok, ale aspoň to, že to prešlo širokánskym konsenzom, to považujem za prínosné. Ten samotný fakt, ak to oddelím od toho obsahu. Tu na pri tomto zákone... Pre súčasnú moc to nie je prínosné, ale to bolo kontraproduktívne, pretože naozaj tam mení sa politický režim na Slovensku. Ten nový režim nemôže mať nič spoločné s tým starým. Jednoducho nikto, kto sa chce pohybovať v mantineloch liberálnej demokracie, nie je priateľný pre súčasnú vládnu garnitúru. A prečo by vôbec hľadali nejaký konsenzus alebo nejaký spoločný prienik? Toto vôbec to nedáva zmysel. Politický zmysel mi to nedáva. Ako sa vezme, no? To je legitímne to, čo vravíš, že ti to nedáva politický zmysel. A ja to hovorím z toho normatívneho hľadiska. Nie, čo by bolo očakávateľné a predpokladateľné, ale to, čo ja považujem za osožné alebo škodlivé pre Slovenskú republiku aj občanov. No a takýto vývoj ja považujem za vyloženie škodlivý a nie osožný. Ja si inak napokon myslím, že on nebude osožný ani pre tú vládnu garnitúru, ale tam máme dlhodobý spor. No. Akože, lebo ty hovoríš, uvidíme, že sa... Uvidíme, či budú rešpektovať aj tvoj názor v tejto veci. Obávam sa, že nie, hoci sa domáhajú rešpektu k názorom, ktorý je podstatne dôležitejší ako rešpekt k faktom, čo je úplne nevyhnutné, keď celá tvoja politika stojí na viere a nie na faktoch. Teda väčšinou na viere v nejaké blúdy. Ale ešte jedna vec... To len tak na okraj, keď si tam hovoril o tej ochránke pre predsedov politických strán, nemáš dostatok predstavivosti. Je to možné. Toto je z hľadiska bezpečnosti štátu, ak vychádzame z toho, že štát je Robert Fico, môže byť jedna z kľúčových vecí. Ak bude mať každý predseda každej politickej strany zo zákona povinne ochránku, tak to znamená, že nejaký predseda nejakej opozičnej strany sa bez policajného doprovodu už nikdy nikam ani nepohne. A to vôbec nie je zlé ich mať týmto spôsobom pod kontrolou. Rozumiem, kam myslíš, kam mieríš. Nemyslím si, že by to bolo formulované tak, že majú povinnosť mať tú ochranku. To je zaujímavé, to som si takto zase nečítal z tejto optiky, takže zatiaľ to myslím, že nie je povinná policajná eskorta, lebo v podstate tam smerujú tvoje slova, ale je to možnosť ju mať. Ale počul som od politikov vlastne áno, aj takéto slova, že my to v skutočnosti nechceme, pretože si nie celkom želáme, aby blízke osoby... napríklad Matúša Šutaja Eštoka, alebo v prenesenom zmysle potom ďalej Roberta Kaliňáka a tak ďalej, sa pohybovali neustále v našej bezprostrednej blízkosti. Na druhej strane zase ono to nebolo tak, že by sa tomu až tak strašne bránili. Myslím si, že podpredseda parlamentu Michal Šimečka má tú ochranku a vozidlo a nepovažuje to aspoň doteraz za nástroj režimovej šikany a prenasledovania. Tak aspoň dúfam, že zatiaľ ešte tak ďaleko nie sme, ale áno, túto perspektívu to vlastne otvára v skutočnosti. No veď zatiaľ nie, ale pozri sa, keby si bol predseda veľkej politickej strany, ktorá v konečnom dôsledku získava aj naozaj nejaké finančné prostriedky za voľby, že nie, môže si dovoliť nejaký normálny, civilizovaný chod aj svojich štruktúr, tak za peniaze si vieš na voľnom trhu prenajať normálne, alebo že teda objednať služby rádovo kompetentnejšej fyzickej ochrany, než ako ti poskytuje Slovenský úrad na ochranu ústavných činiteľov.
To našťastie neviem posúdiť, ale zase si myslím, že v tomto sú boli vždy aj všetky slovenské strany dosť sporovlivé, lebo tieto služby, ak sa nemýlim, sú naozaj veľmi nákladné. V nejakej miere si ich dopriaval možno Vladimír Mečiar, ale nie som si istý, do akej miery on bol vlastne v opozícii. Ale vlastne áno, pamätám si jedného konkrétneho jeho šoféra a ochrankára. A možno Robert Fico, keď bol v opozícii, ale to podľa mňa tiež on nemal že zaplatenú ochranku. On sa, pokiaľ sa to dalo, snažil využívať štátnu ochranku a potom samozrejme mával šoféra a podobne. Ale tieto veci sú naozaj nákladné a strany si ich zvyčajne nekupujú. Ešte tak, že kúpiť si auto a trochu obsadiť sekretariát, to daj, ale naozaj profesionálov tohto rangu si neradi kupujú, lebo to jednoducho stojí peniaze. A inéč, takmer bez výnimky predsedovia slovenských strán sú dosť sporovlí. Veď iste, taká strana určite spotrebováva peniaze na všeličo možné. Len som tým teda chcel povedať, že práve aj po tom atentáte na Roberta Fica, ale aj pri iných skúsenostiach, ktoré by som naozaj nechcel nikdy rozoberať verejne, si nemyslím, že by som sa práve v prítomnosti príslušníkov Úradu na ochranu ústavných činiteľov cítil o čokoľvek bezpečnejšie než bez nich. Keby sa už niekto cítil naozaj ohrozený akútne a naozaj by sa bál o život, tak by mal obetovať tie peniaze, aby si prenajal služby naozajstných profesionálov. K tomu sa vyjadriť neviem, nemám s tým skúsenosti. Možno len úplne na okraj, že ja som mal doteraz pocit, že neviem, ako je to z hľadiska tej bezpečnosti, to znamená, že ako by ťa boli schopní alebo nie schopní chrániť v prípade fyzického ohrozenia, ale čo sa týka takej tej iného typu bezpečnosti, to znamená zachovávania mlčanlivosti a ochrany súkromia a tak ďalej, to sa mi zdá, že takmer bez výnimky, že na to sa politici mohli spoľahnúť, bez ohľadu na to, ktorá to bola garnitúra, že odtiaľ informácie neunikali a aspoň ja si príliš na to nepamätám. Možno nejaký exces bol, ale ja naozaj príliš neviem. Akože to, či niečo napríklad rozprávali Kaliňákovi jeho bývalý podriadený, keď slúžili pre nejakú inú vládu, to sa nedozviem, nemám ako. Ale že minimálne to neprenikalo na verejnosť, to znamená medzi novinárov a podobne. To sa mi zdá, že to vieme aj podpísať a dokumentovať. A preto napríklad, a to trochu premosťujem a vrátime sa potom naspäť, ale túto poznámku asi musím utrusiť. Preto je také zaujímavé z môjho pohľadu, že Andrej Danko tak strašne rád šoféroval kdekade sám. Vieš, lebo ono je to aj nepohodlné pre väčšinu tých ľudí. Môžeš aj rád šoférovať, ale proste oni sú naozaj veľmi vyťažení, majú toho veľa a potrebujú pracovať v najrôznejšom slova zmysle, nie vždy osožne pre republiku, ale proste majú toho veľa, radi si aj vypijú a bársčo. A je proste pre nich extrémne komfortné nechať sa vozievať tými šoférmi, preto to aj takmer bez výnimky robia. A je také zaujímavé, že Andrej Danko, akú má pohnútku šoférovať, na aké miesta proste súkromne, aby tam neboli ani títo ochrankári. Ako vo mne táto otázka rezonuje, musím povedať. Sú dve možnosti. Jedna je, že Andrej Danko naozaj rád šoféruje, čo si viem predstaviť. Sú takí ľudia, poznám takých ľudí, ktorí by jednoducho nezniesli šoféra za volantom, pokiaľ za ním môžu sedieť oni sami. A druhá možnosť je, že Andrej Danko vie niečo, čo my nevieme. No ja sa osobne prikláňam k tej druhej možnosti, tak to poviem. Dobre, toto sme azda aj vyčerpali. Máme druhú tému, ktorá má viacero vrstiev a dokonca aj miest, kde sa odohrávali. Ich spojovníkom tej témy je osoba nášho nového prezidenta Petra Pellegriniho, ktorý má za sebou svoje úvodné štátnické obdobie. Zjavne sa mu to veľmi páči a povedal si, že do toho pôjde naplno s plynom na pedále. Absolvoval už jeden neformálny a jeden taký skutočný summit Európskej únie. A okrem toho aj prvú zahraničnú návštevu,
ktorá bola tradične v Českej republike. Rozmýšľam, odkiaľ začať, lebo ono vlastne ani chronologicky sa to nedá, lebo najprv bol ten neformálny summit Bruseli, potom tá Praha a potom ten formálnejší summit, tak si vyber. Alebo začni, odkiaľ ty chceš. Úprimne povedané, mňa tie európske summity až tak veľmi neberú, pretože on tam v prvom rade tam zastupuje Roberta Fica. Že on tam ako keby, normálne by tam nemal byť on, pretože nemáme prezidentský systém a tam sa riešia teda skôr tie exekutívne veci. Zo Slovenska sa tam zvykne zúčastňovať predseda vlády, ktorý sa teraz nemôže. Mňa hrozne bavila jeho návšteva v Prahe. Ja som si dokonca pozeral v priamom prenose na CNN Prima News, keď dorazil k Petrovi Pavlovi na hrad. Vizuálne to bolo nesmierne zábavné, lebo bolo na ňom vidieť, aký je hrozne strnulý, že on si časom zvykne. Ale pôsobil... A uňho to bije do očí, lebo on nezvykne pôsobiť ťarbavo. A tam teda pôsobil naozaj strnulo ťarbavo, ako keby sa zľakol svojej vlastnej dôležitosti v danom okamihu. Trochu na mňa pôsobil tak. A on tam chudáčisko prišiel naozaj s tou ambíciou, že využije tú svoju polohu, na ktorú ho v smere odjak živa používajú. Už keď ho použili, aby spláchol pachuť po Pavlovi Paškovi, keď ho použili, aby spláchol pachuť po Robertovi Ficovi, tak teraz on prišiel do toho Česka spláchnuť pachuť novej slovenskej politiky a ukázať takú tú, že ľudskú tvár Slovenskej republiky bratom Čechom. A doma ho smeráci tak famózne vytrolovali. A tak nádherne tu jeho návštevu využili na to, aby povedali naozaj tým Čechom, že ale my sa už s vami kamaráti nebudeme, minimálne niekým, kým vy zostanete naďalej súčasťou Západu a budete podporovať Ukrajinu, budete protiruské, budete proatlantické a proeurópsky. To bolo úplne čarovné a hneď na viacerých úrovniach to urobili. Pre mňa to bola, že zatiaľ politická zábava tohto roka, vrcholná. Trochu súhlasím, aj nie, súhlasím. Súhlasím s tým, že ho naozaj smeráci nehorázným spôsobom vytrolovali. Teraz mám na mysli Petra Pellegriniho. Súhlasím aj, že to bolo zábavné, ale trochu inak asi čítam tú motiváciu, lebo ty si to pomenoval tak, že odkázali do Prahy, že sa s vami kamarátiť nebudeme. A toto, aspoň ja som to nepochopil, tento odkaz takto. Asi by sme aj mali povedať, čo teda urobili, lebo zatiaľ, čo Peter Pellegrini si podával ruky s Petrom Pavlom a rozprávali o nejakom novom začiatku a snahe nájsť nejaké zmierlivé stanoviská potom pozastavení spoločných zasadaní vlád a podobne, tak niekedy v tej chvíli vystúpil Tibor Gašpar, vtedy ešte nie podpredseda parlamentu, ale stále trestne stíhaný alebo obvinený, ako presne to bolo, Tibor Gašpar, ktorý obvinil alebo obul sa do českej polície, ktorá, dnes to bola taká vlastne širšia stranická tlačovka, to tam bolo hneď niekoľko až pomerne veľa ľudí zo Smeru, ktorí sa sťažovali na činnosť českej polície, ktorú obvinili z toho, že je spolitizovaná. Rozumieš, Tibor Gašpar obviňoval českú políciu z toho, že postupuje spolitizovanie a nepáčilo sa im totiž, že málo alebo neprimerane stíha verbálne trestné činy podľa ich názoru, ktoré buď schvalovali alebo nedostatočne odsudzovali atentát na Roberta Fica. To sú inak ľudia, ktorí na inom mieste za iných podmienok vzývajú absolútnu slobodu slova, podčiarkujem slovo absolútnu, ale sa im nepáči teda, keď v inej republike, v inom právnom režime polícia robí niečo, čo oni by si predstavovali nejako inak, čo je absolútna nehoráznosť. Nech sa páči. Ja ťa len na chvíľku preruším, len aby sme dokreslili naozaj bizarnosť situácie, že je to ten Tibor Gašpar, ktorý dával rozhovor Danielovi Bombicovi. A
Teraz budem citovať, lebo za normálnych okolností toto človek nevypustí z úst nikdy, ani z klávesnice, ani dokonca mu to nemôže sa mu tá myšlienka mihnúť hlavou takto sformulovaná, ale citujem, že tá svinia skončí žeravým kutáčom cez riť. Toto bol Daniel Bombic na adresu profesora Krčmeryho snáď. No, niekoho počas covidu z týchto naozaj že vedeckých kapacít. A Tibor Gašpar mu šiel potom poskytnúť rozhovor ako niekomu, kto je úplne legitímny. Niekoho, kto permanentne vyzýva na hrubé fyzické násilie tou najvulgárnejšou formou. A ten istý Tibor Gašpar má problém s tým, že nejaká polícia podstatne miernejšie verbálne prejavy nestíha. A to nehovoríme o tom, že on má problém s tým, že česká polícia podľa českých zákonov nestíha českých občanov. Teraz si predstav, že by ktorýkoľvek český politik, že by vyčítal slovenskej polícii, že za niečo nestíha slovenských občanov. Že, no to by bolo kvikotu zo slovenskej politickej scény, že čo si to tí Čehúni dovolujú nám zasahovať do našich vnútorných záležitostí. Pripomíname, že hovoríme... A toto urobia v čase, keď je tam ich vlastný prezident, ku ktorému sa oni hlásia, že to je ich prezident, oni mu pomohli sa dostať do funkcie, oni ho tam tlačili. Je tam na svojej prvej návšteve, kde chudák ešte zdôrazňuje, naozaj expressis verbis zdôrazní, že táto návšteva nie je iba nejakým formálnym naplnením zvyku, že slovenský prezident prichádza do Prahy na svoju prvú návštevu, ale že naozaj mi záleží na tom, aby som obnovil nadštandardné vzťahy medzi našimi krajinami. No, kámo, toto je taký politický signál, že keby to bolo medzi dvomi krajinami, ktoré nemajú tie dlhodobé nadštandardné vzťahy ako Česká Slováci, tak by to bolo, že minimálne by som to považoval za vyhlásenie diplomatickej vojny, za vyhlásenie studenej vojny, ale že na generácie. Dopoviem, ešte tam doplním to, že tu je to samozrejme ďalšia vec, ktorá dokresluje absurdnosť tej situácie, teda že hovoríme o vláde, tej našej teraz mám na mysli, ktorá vyhlasuje, aké je dôležité rešpektovať jej suverénne postoje a tak ďalej, vieš, ale potom cudzej krajine rozpráva, ako má stíhať svojich vlastných občanov. Naozaj proste, že úplne absurdná nehoráznosť. A potom, aby toho nebolo málo, tak neviem, či to bol... Nie, to nebol prezident Pavel, ale... Predseda vlády Petr Fiala povedal, že zatiaľ nie je vhodný čas na obnovenie tých medzivládnych konzultácií. Povedal to, že aj s ohľadom na zdravotný stav slovenského predsedu vlády. No a na to zase zareagoval úrad vlády, čo neviem, akého vandráka tam najali, ale naozaj napísal také vyhlásenie, ktoré by mohlo pokojne súperiť s vyhláseniami, ktoré sa tam písali za Igora Matoviča, že toto je nejak akože nehoráznosť a urážka slovenskej vlády alebo Roberta Fica, čo som teda vôbec nepochopil, v čom je to urážlivé. To skorej proste malo byť, že veď počkajme, až sa ujme z všetkých svojich funkcií, aby tie vlády, keď teda spoločne zasadnú, aby mohli zasadnúť v plnom zložení. No a potom tam doložili ešte niečo také, že naše postoje, akože slovenské k Ukrajine, náš mierový postoj k vojne na Ukrajine nemôže byť prekážkou budovania, ja neviem, alebo obnovovania tých vzťahov a podobne. A na to som pozeral, že a to je jaký úradník z úradu vlády, ale nech by rovno aj premiér by českej vláde, kde zobral tú drzosť jej odkazovať, čo môže alebo nemôže byť prekážkou budovania niečoho. Vieš, to si znaň česká vláda rozmyslí, aký typ urážok bude považovať za prekážku alebo nebude považovať za prekážku. No a teda, keď už sme toto všetko opísali, ja... Súhlasím s tebou, že to sú vyjadrenia absolútne nehorázne a nevídané, osobitne teda s ohľadom na to, že išlo o deň, kedy Českú republiku navštívil slovenský prezident. Akurát to čítam z toho hľadiska, že tam cieľom tých urážok a tých nehorázností bol Peter Pellegrini. Nie Česká republika, ani vláda, ani prezident, že adresátom tohto poníženia bol Peter Pellegrini a to, čo ty opisuješ, že to je v podstate ako keby skoro vyhlásenie diplomatickej vojny,
tak to z môjho pohľadu nebolo účelom tých vyjadrení, ale kolaterál, že im je to vlastne jedno, že bude to mať tieto následky, no a nech bude, vieš, že nám to neprekáža. Nie, že by cieľene išli robiť tú vojnu s Českou republikou, ale ak vznikne, no tak nech je. Teda diplomatickú vojnu, samozrejme, tu no, dodajme štyrikrát to slovo v posledných rokoch nadobudlo iný význam, keď sa začala dieť naozajstná vojna. Ono ešte za tým vidím možno aj nejaký veľmi babrácky pokus podporiť súčasnú českú opozíciu, ktorá premiéra Fialu kritizovala, keď oznámil to pozastavenie spoločných rokovaní českej a slovenskej vlády. Ak je aj toto súčasťou toho úmyslu, tak je to urobené hrozne babrácky, pretože česká spoločnosť je naozaj, ako oni tu majú tých svojich chcimírov, ale je to naozaj zanedbateľná minorita pomerne. Ten protiruský postoj je v Česku veľmi výrazný a týmto už naozaj začínajú, že štvať veľkú časť českej spoločnosti, ktorá nemení svoj postoj k Slovákom ako takým, ale o to viac začína vnímať súčasnú slovenskú vládu ako niečo obzvlášť odporné a bizarné. Čiže toto im fungovať úplne nebude. Skôr svojich potenciálnych spojencov v Česku podľa mňa poškodia z nejakého strednodobého hľadiska. Ale oni samozrejme dúfajú, že po českých voľbách nájdu nejakých partnerov v Česku na rokovanie. Ja si myslím, že sú v tomto prehnane optimistickí. O to ideme ďaleko. Ja si myslím, že nejakých nájdu partnerov na rokovanie. Takto. Ja si myslím, že sa tu bude meniť politická garnitúra po voľbách, len naozaj medzi tou súčasnou českou opozíciou a súčasnou vládnou garnitúrou na Slovensku je priepastný rozdiel politický, je priepastný. Chcel som to povedať v tom zmyslu, že podľa mňa nájdu partnerov na rokovania, keď to tak veľmi zjednoduším, že bude to trebárs nejaká Babišová vláda alebo niečo podobné, akurát tam narazia podľa mňa tiež na výrazné rozdiely, lebo teraz sa zdá, že sú si akože blízky, alebo samozrejme sú si bližší ako vláda Petra Fialu s vládou Roberta Fica, ale podľa mňa v tých zahranično-politických témach tam stále budú obrovitánske rozdiely a to teda asi ma nikto neobviní, že by som pána Babiša považoval za niečo osožné a správne pre Českú republiku alebo Európu vo všeobecnosti, ale je to stále úplne iný hráč ako Robert Fico v tom zmysle, že on naozaj je v podstate aj existenčne závislý hospodársky od pôsobenia a zotrvania Českej republiky ako pevnej súčasti Západu. A myslím si, že aj inak vníma Ruskú federáciu. Ale to už sme sa trošku zatúlali. Áno, keby sme sa mali vrátiť späť k hlave nášho štátu, k jeho vrcholnej ozdobe, tak to bolo naozaj nesmierne zábavné. Neviem si predstaviť, ako sa musel cítiť Peter Pellegrini, keď sa dozvedel, čo sa deje u neho doma v okamihu, keď on je tu. Naozaj chcel by som sa dostať na 30 sekúnd do jeho hlavy v tom okamihu, len aby som vedel, že čo cíti. Ani niečo si myslí, ale že čo v tom okamihu cíti. Že to musela byť podľa mňa zmes zdesenia a poníženia. Ale toto ja považujem inak za celkom také, že zo strany Smeru za zbytočné a prvýkrát budem optimistom, že v dlhodobom horizonte za autodeštrukčné. Lebo my vieme, že Peter Pellegrini nie je ľudský materiál, ktorý bude za niečo bojovať, ktorý sa bude emancipovať, ktorý sa bude stavať na odpor, ktorý bude hľadať svoju ľudskú dôstojnosť. To on nebude. Ale predstav si, že sa mu naskytne nejakou zhodou rôznych náhod, ktoré do seba zapadnú v správnom čase na správnom mieste. A jemu sa naskytne príležitosť, aby tomu Robertovi Ficovi vrazil nôž do chrbta s absolútnou istotou, že mu to prejde. Tam nebude, že zaváhanie ani na tisícinu sekundy, on tam tie nože vrazí hneď tri, keď bude môcť. A Robert Fico bude musieť s týmto vedomím fungovať. Oni budú musieť toho Petra Pellegriniho sústavne kontrolovať, strážiť
a ani jednu noc sa nebudú môcť spokojne vyspať, či im náhodou niečo neušlo a či mu neotvorili okno príležitosti na to, aby sa pomstil. Ja... A to im ja takto... Ja vlastne prajem aj Petrovi Pellegrinimu, aj Robertovi Ficovi, aby museli čo najdlhšie vedľa seba pôsobiť v najvyšších ústavných funkciách. To síce môžem prijať. Nie som si istý, či to prajem sebe. Ja ináč s tebou vlastne skoro vo všetkom súhlasím, alebo by som povedal aj, že vo všetkom. Akurát ja tento útok na Petra Pellegriniho, a považujem to naozaj v prvom rade a vlastne aj druhom a treťom za útok na Petra Pellegriniho, vnímam ako súčasť toho, čo ty vravíš. Akoby kontrolu toho Petra Pellegriniho a pripomínanie, kam patrí, kde je jeho miesto, že potom zvolení za prezidenta, aby mu náhodou nenapadlo, že on teraz je niečo iné ako vykonávateľ vôle koaličnej väčšiny. Dokonca som to zhodou okolností písal asi, ja neviem, či už bol vlastne zvolený za prezidenta, možno, že áno, ale teda niečo také som avizoval, že keď sa stane tým prezidentom, tak Smer, podľa mňa to dáva politickú logiku, ho pôjde nejakým spôsobom zlomiť a ponížiť, aby mu pripomenuli, kam patrí, a aj nejak mentálne ho vlastne uspôsobili na to, aby vykonával všetky tie pokyny Smeru, aj tie, ktoré vlastne nemá politickú logiku robiť, a bolo by normálne a nikto by sa nemohol hnevať, keď by sa správal trochu suverénejšie, poviem to tak, vieš, ako hlas v tej koalícii, že on vlastne pristupuje na mnohé veci, na ktoré nemá dôvod pristupovať, môže sa voči ním legitímne vzoprieť. Nech sa, prepáč. To som sa povedal, že neviem, či majú dôvod toto robiť, pretože spomeň si na počas volebnej noci, keď boli jasné výsledky, keď bolo jasné, že Peter Pellegrini vyhral prezidentské voľby, a v podstate tlačový briefing mal Robert Fico k tejto udalosti. Peter Pellegrini tam stál ako taká rekvizita. To, čo bolo naozaj dôležité, zaznelo z úst Roberta Fica v ten večer, alebo v tú noc. Čiže on, ty jasne vidíš, že ten Peter Pellegrini nemá svoju vlastnú vôľu, a my nevieme úplne presne, čo sa stalo v pozadí, a teraz len akože, čo by mi napadlo z prvej, naozaj ako bohapustá kaviarenská špekulácia. Teraz nekomentujeme politiku, teraz naozaj miešame kávu v kaviarni. Ja si viem predstaviť, že niektorí ľudia v Smere mali predstavu, že napríklad by ten slovenský prezident mohol konečne zaviesť novú tradíciu a ísť na prvú návštevu do Budapešti a nie do Prahy. A keby sa mu ten prezident zasekol, tak by si možno povedal, že no dobre, tak ale potom mu tú návštevu v Prahe poriadne osladíme. My ani nevieme úplne presne, čo sa udialo, kde si v pozadí, pretože toto treba Smeru a v princípe už aj Hlasu ako uznať, že to je strana, z ktorej nikdy nič nevytekalo von, čo nebol riadený únik. Tam v tomto smere sú ľudia disciplinovaní. Asi sedí. No, k tomu Petrovi Pellegrinimu mám ešte ďalšiu vec, lebo od tej návštevy v Prahe sa môžeme vydať dvomi smermi. Jeden vedie do Bruselu a druhý k Tiborovi Gašparovi, tak najprv vybavím ten Brusel, lebo teda bol aj na tých európskych samitoch. A osobitne ten neformálny spred týždňa bol osobitne zábavný. Z toho hľadiska, čo tam Peter Pellegrini narozprával, lebo zjavne sa mu to veľmi páčilo, že on sa teraz stal štátnikom stredoeurópskeho, možno európskeho a možno dokonca svetového formátu, ktorý prichádza na takéto závažné medzinárodné rokovania, tak tam tlmočil svoje predstavy, názory, vieš, on tam kádroval estonskú premiérku Kaju Kalasovú, že ona vlastne nemá čo byť tou... zjednodušenie to povedzme ako ministerkou zahraničných vecí Európskej únie, lebo sa mu nepozdávajú jej priostré vyjadrenia voči Rusku a podobne. Rovnako Smer so svojou politikou štyroch svetových strán sa ohradil voči Ursule von der Leyenovej, že ona teda už nemá čo byť opätovnou
predsedničkou Európskej komisie. Niečo podobné zaznelo na adresu perspektívneho predsedu Európskej rady Antonia Costu, že oni budú mať takéto a takéto požiadavky. Rovnako, ešte Peter Pellegrini sa vyjadril aj k budúcemu generálnemu tajomníkovi Markovi Rutemu, že dobre, možno, pripúšťam, ale tu napožadujem pomoc v oblasti poskytnutia protivzdušnej obrany. Vieš, že naozaj veľký hráč miešal tam karty. Viacero z tých vyjadrení proste nepatria vonkoncom na verejnosť, veď za zavretými dverami tam sa rozpráva, handluje, všeliako, rozumieme to, nerobíme si ilúzie, ale to sa proste takýmto spôsobom nemôže. Už napríklad aj z toho dôvodu, aby si si neušil z hanby kabát, keď všetky tie veci, ktoré ty si odmietal, nakoniec dopadnú úplne presne naopak. Čo vytvára teda... Ja to nehodnotím vecne. Nie, že by mi to bolo jedno, ale teraz v tejto chvíli to vecne nehodnotím. Ale na tomto vidíš, aká naozaj bohovský účinná je tá politika štyroch svetových strán, ktorá inak teda pozostáva z toho, že opľúvaš svojich vlastných spojencov, pretože my sme suverénna republika a hádam si to môžeme dovoliť. Ale všetky ostatné nespojenecké, osobitne ak sú to nejaké diktatúry, tyranie a niečo podobne, tak pred nimi tak pokorne skloníš hlavku. Veď čo my si tu môžeme dovolovať o nich rozprávať, to sú suverénne a dôstojné republiky. No, tak výsledok je asi takýto z pohľadu tých tvorcov politiky štyroch svetových strán, že ťa tí spojenci potom budú absolútne ignorovať a neexistuje dôvod, prečo by sa s tebou mali vlastne... Dobre, existuje dôvod, o niečom sa s tebou musia rozprávať a niečo ti pustiť, ale s teba proste nebude žiadny hráč. Napríklad Estonsko bude mať ministerku zahraničných vecí Európskej únie a nie Slovensko. Žiadna slovenská šťuka nebude ovplyvňovať európsku politiku. On sa tam ešte pokúšal aj orodovať za prijatie, opätovné prijatie Smeru a Hlasu. No to už bola ináč úplná nehoráznosť. Vieš, ty keď zo štátnej pozície ideš vybavovať akože fleky pre svoje strany, tak to ináč kandiduje na hanbu alebo nehoráznosť týždňa, lebo on, ja to nechápem, že či on alebo jeho poradcovia tomu nerozumejú, že on zastupuje záujmy Slovenskej republiky, nie strany Smer a Hlas ani nikoho iného. A vravím, ak takéto veci robí, tak si to nechaj za zatvorené dvere, vieš, alebo ideálne ešte aj na rozhovory medzi štyrmi očami a nie v pléne a už vôbec nie teda vo verejnom pléne. No, ak som spomínal, že on pôsobil v tej Prahe, tak strnul ako, ja som chcel byť diplomatický, ale on naozaj pôsobil ako taký ten a už v tomto veku žiaľ, vieš, on mal ten chlapčenský šarm, len z toho vyrastieš. A on už nie je úplne že mladíček, čiže ten chlapčenský šarm sa vytráca. Takže teraz pôsobil ako taký ten vidiecký strýco, ktorý prišiel do hlavného mesta, lebo ja neviem, proste nejak to na neho spadlo, že musel prísť na obed do Kráľovského paláca a nebol si úplne sám sebou istý, že čo by si mal obliezť a ako by mal držať príbor. A v tej Prahe tak iba vyzeral. Lebo to, čo hovoril, bolo v zásade celkom OK. Dokonca by sa to dalo za istých okolností aj oceniť. Keby sme nevnímali, že čo medzi tým rozprávala strana, za ktorú loboval v Bruseli doma na Slovensku v tom istom čase. Ale v tom Bruseli sa on naozaj správal ako ten strýco z vidieka, ktorého pozvali do Kráľovského paláca na obed, takže obetoval peniaze na to, aby si kúpil pekné šaty a prišiel tam, ale nepoučili ho, že tam sa nepľuje na podlahu a nie je sa rukami, ale príborom. To je naozaj ekvivalent asi tohto typu vandráctva, ako to ty nazývaš. Vieš čo, možno trochu nečakane. Tu budem skúšať formulovať nejaký typ pochopenia pre Petra Pellegriniho a dáva mi to vlastne zmysel z toho, čo ty si vravel. Ja som tie zábery z Českej republiky nepozeral, tie z európskych summitov áno. A viem to vlastne ľudsky pochopiť, že ty keď prídeš na ten Pražský hrad, to je naozaj niečo veľkolepé a naozaj aj na európske pomery. Takýchto komplexov, takých budov,
niečo takého veľkolepého, bez preháňania a irónie, naozaj kráľovských rozmerov. Toho v Európe v skutočnosti nemáš veľa, toto je naozaj niečo veľké a vlastne tomu viem porozumieť, že sa ti podlomia nohy. Vieš, ty si zvyknutý chodiť do takých, že viac alebo menej pompéznych, ale v zásade administratívnych budov a ty prídeš naozaj doslova do veľkolepého paláca. No tak sa trochu zlakneš, lebo vlastne ty to berieš vnútorne najprv, takže však to idem tu na za kamarátmi do Českej republiky. Vieš, a potom ti to tam vyrazí poistky, že aha, že ono je to tam konkrétne v tej Prahe trošku inak ako u kamarátov. No tak sa proste zlakneš, asi taký strnulý, ako ty vravíš. Naopak, v tej Európskej únii tie, samozrejme, to fórum je vlastne najvyššie európske, ale tie budovy sú vlastne administratívne. Vieš, tam ti nič akože ťa neposadí na zadok. To sú proste administratívne, strohé budovy, veľakrát dokonca bez okien. Vieš, ako v kasínach, aby si nevedel, či je noc alebo deň, aby si tam pekne lapel a pracoval. A tam sa mu mohlo zdať, že tu som vlastne ako u nás v kanceláriách, vieš, takže tam bol v tom svojom švungu, aký naozaj je, no a teda rozprával tak, aký naozaj je. No, keby som chcel byť veľmi zmierlivý, tak v tej Prahe pôsobil skôr ako vidiecky ochotnícky herec, ktorý z nejakého dôvodu musel nečakane zaskočiť v predstavení v Národnom divadle za hlavnú postavu. A dokázal sa narýchlo nabifľovať text, ale nevedel úplne presne, ako sa má postaviť a ako sa má pohybovať, ale toto by som mu nevyčítal, lebo to je aj daň za to, že to bola prvá návšteva, za akúsi neskúsenosť. Takže myslím si, že v tomto sa on utrasie a usadí a začne byť opäť trochu elegantnejší. To si inak myslím aj ja. Lebo ja som si hovoril, že keby nič iné, ten Peter Pellegrini, on sa tak vie pohybovať medzi ľuďmi. Len práve tu som si uvedomil aj to, že ani on nemladne. A že ten mladický chlapčenský šarm, ten mu už nevydrží ani do konca prvého funkčného obdobia. Čiže budem musieť na sebe trochu popracovať. Ale naozaj v tej Prahe to bolo, že forma, dobré, začiatočník, neistý, prižmúrime oči, odpustíme mu to, čo hovorí, je úplne v poriadku. Ale ten Brusel, to bolo živé peklo. Dobre, máme asi vybavené v tomto a môžeme sa vydať, to ešte trošku zostaneme, respektíve takým oslým mostíkom prejdeme k tomu Tiborovi Gašparovi, ktorého sme spomínali v tej súvislosti, ako osladil Petrovi Pellegrinimu návštevu Prahy. A on mal podľa mňa celkovo silný týždeň, lebo okrem toho, že sa stalo toto, tak on sa vo štvrtok podvečer stal podpredsedom parlamentu. A teraz nejde o to, že by to bola nejaká úžasná štátna funkcia, ale pre mňa to z vnútropolitického alebo takého stranicko-politického pohľadu a osobitne teda samozrejme koaličného bolo úplne neuveriteľné, lebo ja som predpokladal a zdalo sa mi, že logicky, že keďže nemáme predsedu parlamentu už dlho, pretože SNS a s pochopením Smeru nechce hlasovať za nominanta Hlasu a teraz nebudeme mať ešte ďalšieho podpredsedu parlamentu, ktorým bol donedávna Ľuboš Blaha, ale stal sa europoslancom, takže už tú funkciu nemohol dlho vykonávať, tak sa jej vzdal. Čo mi sa zdalo, že prečo sa už teraz vzdáva, veď ešte nemajú dohodnutý ten balík zmien, lebo sa mi zdalo naozaj logické, že to proste odhlasuješ spolu. A potom som si uvedomil, že oni sa dejú veci, ktoré ja si vnútorne naozaj neviem vysvetliť. Musel by som byť na tých miestach, kde sa o tom rozhodovalo, že v Hlase si povedali, že oni tieto veci vôbec nespoja. To znamená, Ľuboš Blaha prestal byť podpredsedom parlamentu. Strana Smer navrhla za nového podpredsedu parlamentu Tibora Gašpara. A ten parlament, teda koaličná väčšina, aj hlasmi Hlasu, toho Tibora Gašpara zvolil, zatiaľ čo Richard Raši, alebo teda akýkoľvek nominant Hlasu, ktorý by bol na predsedu parlamentu, tak sedí v kúte a pozerá sa do steny a pritom ten Hlas stále akože rozpráva, že sa dožaduje tej funkcie, ale nerozumiem, prečo to potom rozprávajú a prečo im dali tú funkciu zadarmo, tu by sa nikto nemohol ani uraziť, to je
Ja rozmýšľam, ako to povedať, veď tu sa nedodržiava základná koaličná dohoda a Hlas sa má byť viazaný nejakou ďalšou koaličnou dohodou? No nie, proste, vieš, toto je trochu ako opačné poradie alebo opačné garde, ako keď sa zostavuje koalícia. Vieš, tam je tá okrídlená veta, že myslím, že Béla Bugár ju prvýkrát verejne použil, že keď sa zostavovala koalícia, povedal, že áno, je to na dobrej ceste, ale kým nie je dohodnuté všetko, nie je dohodnuté nič. Čím sa chce povedať, že to je nesmierne komplexný balík dohôd všetkých so všetkými a keď odtiaľ jednu vec vyťahneš, tak sa to zrúti. To naozaj musí držať všetko neustále pokope. No a rovnako naopak platí, že keď sa prestane dodržiavať jedna dohoda, no tak padajú aj všetky ostatné v skutočnosti. A ja tomu vôbec nerozumiem. Možno trochu indiskrétne poviem, že komunikoval som aj s jedným človekom z blízka Hlasu, tak to poviem, ktorý čerpá nejaké politické benefity z toho. A on na tým krútil hlavou a hovoril, že ja tomu tiež vôbec nerozumiem, je to úplne absurdné, to sme im proste nemali takto dať a neexistuje teraz dôvod, a to už teda dodávam ja toto ďalšie, že neexistuje teraz dôvod, aby na ten Hlas akokoľvek prihliadali, veď oni sa tu úplne pochovali, ja tomu fakt nerozumiem. Ja tomu rozumiem do tej miery, že Hlas už veľmi dávno, od istého okamihu nepovažujem za autonómnu, svojstojnú, suverénnu politickú stranu, len za akúsi dcérskú firmu Smeru, ktorú ešte nechávajú fungovať, lebo z praktického hľadiska je to takto užitočné. Vieš, ale takto potom nech im dajú toho predsedu parlamentu, na čo sa tu potom hráme. Prepač. No ale možno, že ten flag ešte potrebujú nejakým spôsobom zobchodovať s Andrejom Dankom, lebo ešte nie sú pripravení na iné alternatívy. To môže byť, že Hlas bude musieť zaplatiť cenu za Roberta Fica, to si ja viem celkom dobre predstaviť. Mňa na tom baví, že je to Tibor Gašpar, beriem to ako istý politický signál, keď nahradíš Blahu Gašparom, je to, že zachovávaš kontinuitu v istom zmysle. Aj keď neviem, či som teraz Ľubošovi Blahovi neukrivdil, lebo Ľuboš Blaha je obzvlášť nevkusný, hyperagresívny krikľúň. Tibor Gašpar je z trochu iného súdka, tam asi by sme aj vecne našli nejaké problematické veci v jeho minulosti, minimálne veľmi nepekné podozrenia, ktoré hovoria o tom, že nebol len krikľúň. Čiže môžeme ho považovať oficiálne za trochu nebezpečnejšieho, než je Ľuboš Blaha. Čiže to, že práve jeho vybrali na ten post, je opäť politický signál. Viem, akú líniu v strane on predstavuje, proste má svoju povesť. Po slovensky povedané vieme, čo je zač. Je to opäť veľmi transparentné, veľmi dobre čitateľné a veľmi jasné. Odkazujem všetkým, ktorí si hovoria, že nebojte sa, nebude až tak zle. Alebo nebude to až také zle. No otázka je, že až aké zle to nebude. To, čo hovoríš ty, samozrejme by malo logiku, keby to bola že štandardná trojkoalícia, kde naozaj každá tá strana sa rozhoduje autonómne sama za seba, ale ja si nemyslím, že to je príbeh Hlasu. To rozmýšľam teraz, čo na to povedať. Veď to, že tá strana, ak niekedy mala nejaké úplne svojstojné ambície, tak teraz z logických dôvodov sa oslabili, je vidno, že jej budúcnosť je výrazne náštrbená, ale zatiaľ sú tam, sú pod svojou vlastnou strechou a ono to naozaj nie je tak, že by boli s tým Smerom zlúčení, tam si naozaj zatiaľ to stále tak platí, že každý sa snaží hrať na svojom piesočku, akurát majú rôznu silu, ale toto je situácia, keď tú silu ty máš získať. Vieš, ty ju ako nepotrebuješ mať, ty ju v tej chvíli získavaš, lebo tam sa ukazuje, že tá koalícia proste tých poslancov za Hlas potrebuje a tuná, keby si vypýtali proste tú funkciu, tak by to bolo, alebo teda povedali, že my tam predsa nebudeme voliť niekoho iného,
dobre, môžeme za všelijaké zákony hlasovať a tak, ale tu na tých personálnych nomináciách je to úplne viditeľné a očividné, ako sme vzájomne závislí a tam by sa naozaj nemohol nikto žiadnym spôsobom hnevať. Ja neviem, či Matúš Šutaj Eštok je taký bystrý vyjednávač, ako sa mi javí, a ja si myslím, že to tomu môže byť jeden z dôvodov, alebo tam naozaj prišlo k nejakému až vydieraniu zo strany Hlasu v zmysle, keď nám nezvolíte nášho podpredsedu parlamentu, tak potom taká koalícia z nášho pohľadu nemá právo na existenciu a poďme sa teda pobiť do predčasných volieb a uvidíme, kto tam bude silnejší. Neviem, ale zdá sa mi, že sa nechali opäť znova ponížiť a to bude mať samozrejme ďalšie dôsledky, lebo týmto ten Hlas prejavil absolútnu slabosť a vlastne ochotu ďalej bez nároku na akúkoľvek odmenu alebo na odmenu, akú im práve dnes priznajú. Áno, asi takto, že oni si nebudú odmenu pýtať tak, ako by si ju predstavovali, ale spoľahnú sa na to, čo z tej koalície dostanú a budú inak vlastne verní služobníci. Čo hovorím, ja nie som žiadny ich ani obhajca a tým menej zástanca a podporovateľ. Akurát politicky sa mi to zdá úplne nelogické, že kým sa dá, tak by som predpokladal, že budeš sa snažiť z toho vytrieskať čo najviac. A toto bola príležitosť. Ja si len spomínam, ako som tu na tomto mieste vysvetľoval, že Robert Fico ich bude týrať a mučiť a ponižovať a robiť im veľmi, veľmi zle, ale nechá ich žiť. A to je najviac, v čo môžu dúfať a že zrejme nejakú takúto dohodu urobili už krátko pred voľbami. Môžeme zopakovať, že podľa môjho názoru Hlas bol naozaj autentický politický projekt so svojimi vlastnými ambíciami, ktorý skrachoval. A teraz tí ľudia nemajú na výber. Pre nich je to naozaj otázka prežitia, aby sa podriadili, podvolili za akúkoľvek cenu. A toto všetko budú musieť znášať jednoducho preto, lebo Roberta Fica bude baviť im to robiť. A bude ho baviť robiť im to tak, aby to bolo verejne zvonku viditeľný a aby sa im za to mohli všetci nahlas smiať. Ja to celé čítam naozaj v tomto kontexte. Ale keď sme už pri tom podpredsedovi, predsedovi parlamentu, a toto je skôr otázka na právnikov, čiže vopred hovorím, že nebudem sa za to ospravedlňovať, lebo toto dobrodružstvo právnického myslenia nevychádza z mojej hlavy. Hovoril som s niekým, kto má právnické vzdelanie, ale nevenuje sa úplne špecificky slovenskému právu. A on mi predostrel takú veľmi zaujímavú úvahu, že keď poveril Peter Pellegrini Petra Žigu svojim zastupovaním na poste predsedu Národnej rady, a že teda bez ohľadu na to, akým spôsobom to urobil, že či to teda antedatoval, alebo to naozaj urobil pred tým, ako mu zo zákona zanikol mandát, že bez ohľadu na to, aj keď to urobil, že úplne správnym spôsobom, že naozaj vopred, že podľa neho ten mandát toho, kto ho zastupuje, tak či tak zaniká v okamihu, keď zaniká jeho vlastný mandát. Lebo že ty nemôžeš poveriť výkonom svojej funkcie, iného výkonom svojej funkcie, ktorá už zanikla. Že to je nezmysel. Že ty ho môžeš poveriť, aby ťa zastupoval, kým ty si reálne v tej pozícii. Ako náhle nie si, už nemá koho zastupovať. Teda určite nie teba. A že keby to tak bolo, a on sa teda pýta, tak, lebo ak by to teda bolo naozaj tak, že nemôžeš zastupovať vo funkcii niekoho, kto tú funkciu nemá, čo znie logicky, tak všetky zákony, ktoré Slovenská národná rada od toho okamihu prijala, sú neplatné, pretože nie sú podpísané predsedom Národnej rady. A že ak je to tak a niekto to poženie dostatočne ďaleko na nejaký ústavný súd a ten by varuj milý vesmír v tomto zmysle rozhodol, takže máme celkom zaujímavý problém, že sme tu uplatňovali obrovskú hromadu zákonov, ktoré jednoducho neexistujú z právneho hľadiska. Vieš čo, toto sa mi zdá veľmi problematická špekulácia. Opäť nie je tajomstvom, že ja nedisponujem právnickým vzdelaním, tým menej v tomto smere.
Tá prvá časť, to by som ešte nejako vedel sa nad tým zamyslieť a uznať, teda, že je to zaujímavý rébus. Áno, či môže vlastne zastupujúci predseda parlamentu zastupovať predsedu, ktorý ale nie je predsedom. Hej, teda či to poverenie trvá ešte ďalej po tom, čo on už tú funkciu nemá. Je podľa mňa zaujímavý rébus. Na Slovensku asi teraz som si uvedomil, že v tom vlastne už máme nejaký typ ústavnej praxe a zvyklosti, lebo myslím si, že toto technicky nie je prvý prípad, keď takýmto spôsobom sme mali vedenie parlamentu konštituované. Ten prvý asi bol, nechám sa opraviť, keď pred predčasnými voľbami 2006 KDH vystúpilo z koalície pre zmluvu o výhrade vo svedomí, ak si dobre pamätám. No a funkcie sa vzdal aj vtedajší predseda parlamentu Pavol Hrušovský. Zdalo sa mu to, že to proste, to boli ešte také časy, hej, keď aj nejaké neformálne pravidlá platili, tak on sa vzdal funkcie a nebol zvolený nový predseda parlamentu, ale on poveril výkonom tej funkcie predsedu Bélu Bugára, ktorý už ten parlament doriadil. Teraz to nemyslím tak, že by mu ubližoval, ale teda doviedol ho do konca a zdá sa mi, že potom viedol aj rokovanie parlamentu po voľbách v roku 2006, kým nebol za jeho nástupcu zvolený Pavol Paška. A čo sa týka tej druhej časti, čo znamená, čo sa týka neúčinnosti zákonov, tu sa mi, ak si dobre pamätám, zdá, že tam tie podpisy predsedu vlády a predsedu parlamentu nie sú ústavne nevyhnutné. Tak toto poviem. To sa tak zmieňuje, že ich podpisujú. Myslím si, že takáto je formulácia v ústave, ale ten podpis tam nie je nevyhnutný. Jediný nevyhnutný podpis je prezidenta, ktorý potom teda, je tam ten ďalší proces, hej, že keď to prezident vráti a pri opätovnom prerokúvaní, ak to parlament schváli, tak potom opäť to môže prezident podpísať alebo nepodpísať a bude to účinné, aj keď to prezident nepodpíše potom opätovnom prerokovaní. Čiže tu si myslím, že až taký Saigon by z toho nebolo, že by sme mali neviem koľko neexistujúcich zákonov. Toto si myslím, že tam stačí tá rola prezidenta. Zaujímavé by bolo, keby sme prezidenta nemali a prešli by jeho kompetencie na predsedu parlamentu. Toto už by sme sa naozaj smiechu nezdržali. Ale máme ho. Ja budem veľmi rád, ak sa nám ozvú nejakí právnici, ktorí majú skúsenosti s ústavným právom a napíšu nám nejaký svoj právny názor. Môžeme sa k tej téme na budúce vrátiť. Mňa teda baví hlavne to, že som si uvedomil, keď mi to ten človek hovoril, že áno, naozaj, že ako ty môžeš poveriť výkonom svojej funkcie, ktorú nevykonávaš inú osobu, teda ktorá ti zanikne. Lebo veď to by potom mohol, ja neviem, že mohol Mikuláš Dzurinda, kým bol premiérom, niekoho poveriť výkonom funkcie predsedu vlády a on by sa teraz objavil s tým papierom a povedal by, že ja som premiér, vieš, keď pôjdem ad absurdum. Toto je naozaj veľmi podľa mňa zaujímavý právny problém, že či môžeš zastupovať vo funkcii niekoho, kto ju nemá. Ja by som inak inštinktívne povedal, že asi áno. Jednak pre tú politickú logiku týchto vecí, že tam je to akoby niekedy politicky žiaduce, že ten človek nemôže byť vo funkcii nie preto, že by sa diskvalifikoval alebo niečo, ale proste napríklad sa stal prezidentom, alebo napríklad, ako to bolo v prípade toho Pavla Hrušovského, sa vzdal funkcie. To znamená, im neuplynul mandát, oni nestratili nejakým takýmto spôsobom tú funkciu. Je to vlastne nejaká technická vec a zároveň technicky niekto to riadiť musí. Takže ja si to vlastne viem predstaviť a vravím, máme tu vlastne aj nejaký typ ako keby už skúsenosti. Ale samozrejme má to byť na nejaký nevyhnutný čas, kým nebude niekto ďalší menovaný. Vieš, že keď si hovoril o tom predsedovi vlády, ak si predstavím, že by to s Robertom Ficom dopadlo toho 15. mája, či kedy to bolo horšie, ako to naozaj dopadlo, tak ja si myslím, že podpredsedovia vlády by mali naďalej kompetencie zastupovať predsedu vlády, hoci by
už nevykonával svoju funkciu žiadnym spôsobom, ale samozrejme bolo by to na absolútne nevyhnutné obdobie, to znamená, kým prezidentka nevymenuje nového predsedu vlády. Ale proste niekto tú funkciu vykonávať musí, ty potrebuješ tú osobu. To znamená, že viem si to predstaviť. Ale je to rebus, s ktorým nám azda niekto pomôže. Ja si viem predstaviť, že ťa niekto zastupuje v čase, keď si chorý, neprítomný, čokoľvek. Že si stále máš ten mandát, vykonávaš tú pozíciu a niekto ťa v nej zastupuje, ale v okamihu, keď ju nevykonávaš, tak iné by bolo, keby ho, neviem, že Národná rada keby ho poverila. Tomu by som rozumel. Ale jeho poveril niekto, kto už nemá mandát na to, aby ho poveroval čímkoľvek. O to ide. Vieš čo, schválne sa na to pozriem jednak do ústavy, jednak do rokováku. Možno, že tie formulácie nám budú nápomocné. Je pokojne možné, že bol ústavodarca bystrejší, ako si myslíme, a myslel na to a napísal to tak, že je z toho zrejme, že zastupovať môže. Zatiaľ je tá prax taká, že môže. A vravím, nevymyslel si to teraz Peter Pellegrini, respektíve Peter Žiga, ale máme už tú skúsenosť z opačného brehu s Pavlom Hruševským a Bélom Bugárom. Je to len taká zaujímavá zábavka. Uvidíme, či sa nejak vyvrbí a ako sa vyvrbí. Máme ešte nejaké zábavy z minulého týždňa? Máme ešte niečo? Máme tu, vieš čo, toto ja spomeniem len veľmi stručne a ty si hovoril, že si to nemal čas sledovať, tak ja len preto, aby to zaznelo, lebo je to podľa mňa dôležité. Okrem toho totiž, že včera parlament zvolil za podpredsedu Tibora Gašpara, tak zároveň odvolal predsedov dvoch opozičných kontrolných výborov parlamentných, a to bol Michal Šipoš a pani Kolíková. Z dôvodov, ktoré sú podľa mňa neobhajiteľné, bez súhlasu opozície, treba povedať, vieš, ktorá tam platia také pravidlá, že opozícia si sama povie, koho poverí vedením tých výborov. Je to podľa mňa takmer bezprecedentná vec. Niečo podobné sa dialo vo vzťahu napríklad k nominantom za LSNS a podobné fašistické politické entity. Tam som to vedel pochopiť, že niektorí poslanci toto neboli ochotní rešpektovať, ale pri Michalovi Šipošovi a Oľano, čo myslím si, že kto niekedy počul moje názory, tak vie, že sú veľmi kritické k týmto politickým entitám. A rovnako v prípade Márie Kolíkovej, tam neboli naozaj predložené žiadne rozumné, pochopiteľné a tak ďalej dôvody, nehovoriac o tom, že opozícia tieto zmeny ani nenavrhla, ani nepodporila. Je to absolútna nehoráznosť a ďalší prejav toho arogantne chrapunského správania koalície. A to naozaj spomínam preto, aby to tu zaznelo. Neviem, či k tomu ty niečo máš, lebo potom tu mám tvoju obľúbenú tému volebného systému, čo je aj moja obľúbená téma a môžeme sa krásne nezhodnúť. Teda predpokladám. Mne toto len pripomína vládu Vladimíra Mečiara. To sedí. Vtedy sa to robilo takto na hulváta, že opozícia nemá žiadne práva, je po voľbách, zvykajte si. A nehovorím, že je to vkusné, nehovorím, že je to kultúrne, nehovorím, že je to chválihodné, alebo nebodaj žiadúce v mantineloch liberálnej demokracie alebo ešte stále aktuálne platného ústavného systému, ktorý je v Slovenskej republike. Ale keďže vieme, že cieľom súčasnej vládnej garnitúry je práve deštrukcia aktuálneho ústavného systému a zavedenie nejakého nového, tak je to zároveň zrozumiteľná, pochopiteľná. Opäť je to predovšetkým politické gesto, ktoré je dobre čitateľné, jasne hovorí občanom krajiny, že s čím majú rátať a kam sa krajina uberá. Nechcem byť zlým prorokom, ale myslím si, že rozhodujúcej väčšine občanov Slovenskej republiky je to buď jedno, alebo tomu ešte aj tlieskajú a páči sa im to. Podľa mňa chceš byť zlým prorokom v tomto prípade. Týmto to mám ja v sebe uzavreté. A tá zmena volebného zákona, vieš čo, kým nepríde konkrétny návrh, tak ma technikály až tak nezaujímajú. Viem, že tam Matúš Utaj ešte tam blúznil o 79 volebných okrskoch, ktoré by kopírovali okresy, čo už mu viacerí vysvetlili, že to je nezmysel, ktorý nikdy nemôže prejsť ústavným súdom, pretože okresy majú rôzne počty obyvateľov a to znamená, že
v každom okrese by si potreboval ako keby inú váhu na to, aby si sa stal poslancom Národnej rady. Mňa na tom pobavilo to, že KDH je ochotné sa spolupodieľať na zmene volebného systému. Normálne sa k tomu ponúkli. A teraz čítajme to v kontexte aj s tým, ako si odvolali svoju šéfku poslaneckého klubu, lebo poslankyňa Holečková je zjavne trochu mimo toho hlavného prúdu KDH, je trošku tak akože zásadovejšia, pokiaľ ide práve o demokratické hodnoty, čiže už tam podľa mňa dosť prekážala. Minulý týždeň sa jej opäť, teda za tento uplynulý týždeň sa jej opäť veľmi nedarilo, ešte ju aj odvolali z funkcie vicežupanky, ju Becík odvolal v samosprávnom kraji s nejakým úplne bizarným zdôvodnením, že nie takto si predstavoval plnenie pracovných povinností. Čo si myslím, že nejakým spôsobom asi bolo komunikované aj s jej materskou stranou, že toto je ešte urobíme, aby sme ju teda definitívne ponížili. To sú také jasné signály, ktoré vysiela KDH, že už pochopili, že zobrať späť na palubu Františka Mikloška bol veľmi hlúpy nápad. Hoci podľa mňa ich to mohlo reálne zachrániť, že sa nejak krvopotne prehrízli späť do parlamentu. Len teraz za to platia krvavo vysokú cenu, pretože oni by s obrovskou chuťou sa podielali s Robertom Ficom na transformácii Slovenskej republiky a slovenskej spoločnosti, na obraz, ktorý by sa im pozdával oveľa viac ako ten predošlý. A teraz sú tak nejak mimo a teda naozaj vysielajú politické signály všemožné, že napríklad keby bolo treba tam toho Andreja Danka nejak upratať, tak oni by sa možno aj hlásili dobrovoľne ako náhradníci. Rozmýšľam, kde začať. Tu ja s tebou nesúhlasím asi v ničom, sa mi zdá. A tu budem zase obvinený, normálne mi, lebo o KDH sa mi zdá, že sme sa buď minule alebo predminule dosť dlho sporili a ja som tu bol možno paradoxne za ich obhajcu a zástancu pri všetkých výhradách, ktoré sú početné, hlboké, veľké a široké, ktoré k ním mám. Mne sa zdá, že tu im kriudíš. Ja si to v tejto situácii neviem dosť dobre predstaviť, že by tam vliezli, hoci treba o tom mohli uvažovať na úplnom začiatku vládnutia, ale potom, čo sa udialo od povedzme konštituovania štvrtej vlády Roberta Fica, to takto nevnímam. Možno, že by som mali na kávu s niektorými poslancami za KDH, pripúšťam, skúsim, či sa so mnou niektorí budú rozprávať. A čo sa týka napríklad toho volebného systému, ja s tebou súhlasím, že tam je vlastne zbytočné sa o hocičom rozprávať, kým nemáš niečo konkrétne na tanieri. Toto vnímam, tie debaty, technicky poviem, sa obnovili asi po nedeľnej debate, v ktorej bol Matúš Šutaj Eštok a Milan Majerský ako predseda KDH. Oni sa tam zhodli na tom, že nejaká zmena by bola žiaduca, tak sa opäť rozbehlo kolečko varovania, vrešťania s pridusením hlasom orbanizácia a podobne. Vieš, ako keby každý iný ako terajší slovenský volebný systém bol ten Orbánov, ktorý podľa mňa drvivá väčšina tých ľudí, ktorí pred tým Orbánovým volebným systémom varujú, by ho ani nevedeli opísať a nevedeli by povedať, čo je na ňom v skutočnosti problematické a prečo je o toľko horší ako napríklad britský, nemecký alebo americký. No, to je totiž tak, že vieš, to je ako keď sa, ja neviem, zasadne rodinná rada a Karol povie, že pôjdeme na dovolenku k Balatonu, ako sme boli posledných 20 rokov. A zvyšok stola povie, že nie, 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 nie. Takže je jasné, že sa bude meniť dejisko dovolenky. Tak prvý navrhne Prahu, druhý Budapešť, tretí Kiev, štvrtý Maldivy. Strašne sa pohádajú a potom pozrú, není čas, takže ideme na Balaton, tak ako sme išli vždy. Takže toto je príbeh, ktorý sa na Slovensku opakoval už mnohokrát, v podstate od roku 98. Celý čas vždy si mal v parlamente hneď niekoľko strán, ktoré hovorili, že to chcú zmeniť. KDH vlastne je jedna z tých strán, čo to majú od začiatku, tak to verklikujú. No a Milan Majerský nie je politicky ani inak úplne najbystrejší, jemu sa to proste páči, no tak to verklikuje. Zdá sa mu,
tomu, že KDH musí trvať dlhodobo na svojich princípoch. Tak aspoň ja to takto vnímam, že on to proste opakuje, ale vôbec to nevnímam ako nejaké hlásenie sa do spoločných koaličných šíkov a podobne. Skôr len ako tu si treba pomôcť podľa mňa Henlonovou britvou, vieš, že netreba hľadať vždy zlé úmysly, keď sa to dá vysvetliť Milanom Majerským, podľa mňa. Ja si myslím, že Milan Majerský a zlé úmysly sa navzájom v nejakom ohľade nevylúčujú. Možno práve preto sa na tomto úplne nezhodneme. Inak, takto, pokiaľ sa niekto naozaj odhodlá meniť volebný systém, určite ho nebude meniť spôsobom, ktorý bude pre ňoho nevýhodný. Čiže keby sa táto agenda naozaj dostala na stôl a mala by šancu na získanie ústavnej väčšiny, ktorú potrebuje, tak by som začal byť naozaj veľmi, veľmi opatrný. Pre mňa to bol zatiaľ len signál, že pre KDH nie je červenou čiarou rokovať o zmene volebného systému, a to ešte aj Milan Majerský si musí byť vedomý toho, že keby sa mal meniť aj s jeho pomocou, tak nikdy nie tak, aby to bolo pre Roberta Fica nevýhodné. Práve naopak, tak, aby to bolo pre neho výhodné. Toto je pre mňa veľmi zaujímavé, že on teda by rád si zarokoval s niekým, kto úplne evidentne transformuje ten slovenský politický režim na niečo úplne iné. Buďme milosrdní, nazvime to neliberálnou demokraciou, ako to nazýva Viktor Orbán, alebo teda iliberálnou demokraciou. Ale veď dobre, ja som ku KDH skeptický, odkedy existujú na slovenskej politickej scéne, čiže mňa toto naozaj ani vlastne ničím neprekvapilo. A ja si naozaj myslím, že ľudia z KDH by boli oveľa šťastnejší v súčasnej koalícii, ako samozrejme, že ako sú v opozícii, ale ako by boli aj v nejakej hypotetickej koalícii so súčasnými opozičnými stranami. Ako im je ten Robert Fico svojím základným mentálnym nastavením naozaj oveľa bližší, než povedzme progresívne Slovensko. To si nezastierajme. Pokiaľ sa pozrieme na agendu, tak určite KDH hodnotovo má bližšie k Smeru alebo dokonca aj k Slovenskej národnej strane, než k nejakým progresívcom alebo k takzvaným liberálom z SAS. Mňa tá ochota o tom rokovať neprekvapila, ale na druhej strane ani jak... Ja to nepovažujem za niečo negatívne, lebo veď rovnako chceme, je normálne, že sa... Ty, keď si v opozícii, tak nič iné ako rokovať s tou vládnou väčšinou nezostáva. A to napríklad platilo, môžeme prejsť k tomu Lex Attentát. Ja tiež som nevyčítal a nevyčítam opozícii, že o tom obsahu rokovala s koalíciou, hoci rovnako ako vravíš, že nikto nebude meniť volebný zákon tak, aby mu uškodil, povedzme to takto. Ideálne teda, aby mu pomohol, no tak to isté môžeš povedať, že nikto, špeciálne táto koalícia, nebude meniť veci v oblasti ľudských práv, slobody zhromažďovania a tak spôsobom, ktorý by jej nepomohol, čiže nepotlačil občiansku spoločnosť. Takže teraz by sme mohli vrešťať na PS a SAS a hocikoho, že vy ste ochotní s nimi rokovať o potláčaní ľudských práv. Vieš? Nech sa páči. Ja na nich nevreštím, ja som sa len hrozne zabával, keď si mysleli, že sa o tom dá s koalíciou rokovať a že sa... No dobre, tak by si prepáčil. ...dosiahnuť nejaký kompromis. Ako... Počkaj. Smiešne to bolo dôvod na nejaké jačanie, nie, lebo ide principiálne predsa len o trochu inú vec, ako je hrabanie sa vo volebnom systéme, keď ja si myslím, že Robert Fico sa nepotrebuje hrabať vo volebnom systéme. Ja si myslím, že voľby prebehnú po skončení tohto funkčného obdobia technicky rovnakým spôsobom, že bude to podľa toho istého volebného zákona. Ľudia budú môcť normálne, slobodne prísť k urnám, budú si môcť do nich nahádzať, čo len budú chcieť, že tie voľby budú absolútne slobodné, len už nebudú úplne férové a to dosiahneš úplne inými nástrojmi, ako je hrabanie sa vo volebnom zákone. Je to komplikované, zbytočné, treba na to ústavnú väčšinu, musíš za to zaplatiť aj tomu KDH určite
nezanedbateľnú cenu, čiže podľa mňa bol by blázon, keby do toho šiel, ak to dokáže dosiahnuť úplne inými nástrojmi, ako je potlačenie médií, občianskej spoločnosti a všetky tieto ďalšie faktory, ktoré ti naozaj do konca funkčného obdobia tak nádherne rozložia spoločnosť, že ty už ani v tých slobodných voľbách nebudeš mať regulárne žiadnu konkurenciu, ktorá by bola relevantná. To už si zašiel príliš ďaleko, s čím môžeme nesúhlasiť niekedy na budúce. Zostanem teda pri tom, čo som rozprával. Je podľa mňa úplne normálne, že sa chceš rozprávať. A to neznamená, že si teraz robíš ilúzie, že dospeješ k nejakému žiaducemu koncu, záveru, ale ty napríklad aj chceš svojim voličom dať najavo, že sa usiloval presadiť ten tvoj program, že vo chvíli, keď si sa odsiel v opozícii, si to nehodil do kanála, že no, nedá sa, nie sme vybavené, hej, a budeš sa teraz 4 roky pozerať do steny. No, tak sa usiluje. Máme zhodu v tom, že ono je takmer nemožné dosiahnuť tú zmenu, okrem toho, že teda potrebuješ tú 90-ku. Správne vravíš, málo kto bude meniť zákon tak, aby mu ublížil. V tomto možno je výnimkou akurát tak KDH. Neviem, či si celkom uvedomujú, aké sú tam nástrahy. A vždy platí, že v parlamente o tej zmene systému majú rozhodovať strany, ktoré sa dostali do toho parlamentu existujúcim systémom. Čiže v podstate je vysoká pravdepodobnosť, že jeho zmena by im ublížila a radšej to proste necháš tak. Dopadlo to tak vždy doteraz a myslím si, že to tak dopadne aj na budúce. No, sme v podstate už na konci. Rozmýšľam, čo ešte máme pár minútiek. Asi pána Vyskupiča budeme musieť odložiť. Už sme ho museli odložiť niekoľkokrát, hoci sme to tu nespomínali, ale podľa mňa jeho vstup do progresívneho Slovenska si zaslúži pár teplých slov. A to ani nie tak voči Jozefovi Vyskupičovi, ako podľa mňa skôr na adresu PS, ale na to až si príde, až niekedy na budúce. PS nerobí takúto bizarnú akvizíciu úplne prvýkrát, ale áno, môžeme si to nechať na inokedy. Toto je naozaj tak zanedbateľný detail vzhľadom na osobu akvizície aj na stranu, ktorá akvizíciu previedla. Že áno, áno, len sme si to tu napísali, že keď už spomenieme pani Holečkovú, tak môžeme z toho vnútrostranického hľadiska spomenúť aj Jozefa Vyskupiča PS, ale tak na budúce. Môžeme ho zaradiť k Branislavovi Grelingovi, vieš? Aby sa nám to jedného dňa nevymyklo spod kontroly, tak ako ten medveď, ktorého sme neriešili a nakoniec bol jedným z rozhodujúcich faktorov volieb. Predstav si progresívneho Jozefa Vyskupiča ako predsedu vlády. Aj mi trochu zatrnulo až na budúce. Teraz nám zostal priestor na dobré správy. Neviem, do akej miery sa tešíš z 5 bodov Anglicka, ale stačili na to, aby ste sa umiestnili na prvej priečke. Musím pozrieť, ako sa to odrazilo ešte aj na tvojej, respektíve mojej kurzovej stávke. Máme tam 10 eur, tak drž palce. A budú hrať so Slovenskou republikou, ktorá sa tiež prekvalifikovala zo svojej skupiny. Tak ja môžem, bude sa hrať v nedeľu, neviem, či to budeš nejako sledovať, alebo si počkáš celý týždeň, aby som ti vyjavil. Dobre, tak v piatok sa dozvieš, ako to dopadlo. Ja sa možno dozviem skôr, lebo u mňa v dome teraz otvorili takú kaviareň a majiteľ je naozajstný, že futbalista bývalý, taký, že ktorý naozaj že hral futbal, neviem, či nie je profesionálne. A on ja len, že máš minútu, vieš. Rešpektuje, že neviem o futbale nič, ale informáciami ma zásobuje. Aha, tak možno budeš vedieť. No dobre, tak môžeš, keď si spomenieš v nedeľu držať palce svojim Angličanom. Ja budem asi ešte stále držať Slovákov. Ukrajinci mi vypadli, tak už mi zostalo len toto želiesko. Tak dobrú správu budeme mať tak či tak, lebo jeden z našich tímov celkom určite vyhrá, druhý určite prehrá, takže budeme môcť oslavovať aj víťazstvo, aj zapíjať žiaľ. A ja sa na vás teším budúci piatok opäť. Dovidenia, do počutia. Ja rovnako tak budem dovtedy ako na ihlách.